Hello, dobrý deň. Tak. Reálne odcvičené. Ako som dopadol aj na Instagrame. Takže dáme si k tej podcvičiacej, ako keby tomu vydýchavaniu tej makačky si šupneme samozrejme jedno kafe a vaše replaye. A jeden mi došiel, takýto druhý mi došiel včera. Inakvejší. Počkaj, ja som to povedať. Niečo z toho, no to je jedno. Každopádne. Tady, tohle, a tady, tohle. Ujo Žambart, Barta mám rád, ja, ako je to 7 až 9, ale ja musím teraz povedať, že tí, čo boli na streame za posledné 2 dny, videli, že som dvakrát hral Barta, alebo trikrát vlastne. Trikrát. A na to, že Bard je jedna, je loď, ktorú ja mám v top 3, reálne lodi, alebo mal som v top 3, Buržun, Stalingrad, Bard, medzi tým došlo Konda United States, tak sa mi to trošku rozšírilo, ale Barta fakt mám rád, tak za posledné fakt tie 2 dny a tých 3 alebo 4 hry, čo som s ním dal, no fuj, katastrofa. Vždy som sa dostal do situácie, kde proste akože vôbec som nemal byť a nemalo to až tak byť. Takže bolo to celkom také náročné a celkom dosť som sklamal z toho, že zrovna s touto loďou, ktorú mám tak šialene rád, som zahral tak šialene zle. Takže toto si trošku zrýchlime, že kam sme sa vlastne dopracovali, budeme na polovičný výkon. Tak tu už sa bude strieľať, takže tu už to proste dáme normál. Takže ja sa celkom teším na tento replay, ako to dopadlo, teda respektíve takto, ja viem, ako to dopadlo, ale ja sa celkom teším na túto hru, že si to kúknem a nakomentujem. A potom si to de facto rovno porovnáme s tým druhým replayom, ktorý mi došiel. Alebo, aby som povedal, takzvané by bol súkromne podsunutý. Neštandardným spôsobom. A vzhľadom na to, že ten replay má s týmto niečo veľmi spoločné, tak akože chcem robiť 2T šupnúť v podstate jeden deň. Takže spravíme toto, necháme to uploadnúť a potom pôjdeme stream, taký je dnešný plán. Zatiaľ sme tu Shorsa vytrafili do Brocia, tu také akože na úvod. Gnajska dostala, Grom nám sa tam prcáka detade. Grom bohužiaľ len dve vyradenia. Bez priamého damage'u. To je proste smola. Brandenburg šel vzadu. Čo ten šut vyrobil? Netrafili sme, no? Ježiš. Z toho Colorado, aký oblúk práve obletel toho. Keby sa vám zdali divné zvuky a náhodou ste neboli posledných niekoľko dní od updateu hre, tak ako je to spôsobené práve tým prerobením ako keby tých zvukov v tej hre, tak ono to má taký ten divný feeling. Už si na to človek pomaly zvyká, ale je to také hodne netradičné sú tam tie zvuky aktuálne na to, čo bol človek zvyknutý. Takže ja to pri nahrávaní ako keby mám pustené, takže nahráva to ten zvuk z tej hry, ale ja osobne to mám stíšené. Aby ma to úplne nejak extra veľmi nevyrušovalo pomedzi to ako komentujem, ale je trošku rozdiel oproti Twitchu. Gnajska teraz pekný za 13. Ja očakávam, že či dorazíme toho Shorsa, alebo ho tam necháme odplávať. Á, ponortička ešte medzi tým. No čo, koho bude ten Shors? No, konečne to vyzerá. Dobre. To by na toho Shorsa mohlo. Konečne ho tam dobuchnúť. No, ukáž. My už máme 3 lode mŕtve. Výborné, Shors dead. Super. Tak sme ho tam akože dopapali. Hečka a reloader aktívny. Dobre, na Groma. Francúzsky rozptyl, takzvaná La Brokovnica, alebo Le Brokovnica, tak. La by bola asi skoro po španielsky. No, tak tento bol absolútne skvelý, výborne, výborne. Ono to funguje v replayu, proste stiažuješ sa, ide to. To bude skoro do ostrova v tomto prípade, neviem, či tam Grom stihne dohoreť. Asi nie. Aj napriek tomu, že mohol byť uhasený. Prebili sme APčka na Brannerovku do Brocajdu, OK. My... To nebola úplná bomba. Letelo ťo pekne, ale... Brander to chcel vytočiť, takže... Nakoniec ten dopad nebol až taký úplne skvelý. Teraz nám Brander dáva ďalšiu šancu. Ako mu tam zakrútiť krkom.
Mesina na pravo, Branden za 10. No. Bacha na tej sekundárky. Grom ešte stihol niekoho zabiť. Wow. Normálne doklepola. My sme doklepli Groma sekundárko, lebo sa vystrčil smerom von. Výborne. Výborne. Tak to je akože o starosť menej doslova do písmena. Výborne. Ako Gromu sme predtým naložili dobre, takže v podstate sme si ho len takzvane akože spapali. Takže všetko v poriadku. Snažíme sa doklepnúť Brandenburg a vycovať to od tej Massachusetts. To je double secondary vlastne z obidvoch strán na to, že Brandenburg teda už nemá dosah, ale... A Messina mám dojem, že ani není vytočená, neviem, či to bude opustené. Krásne, Branden dole. Super. Kill číslo 3. Gnajska nám ide broadside, inak... Jako teória o platených hercoch... A jak keby to normálne robil nejaký choreograf, že počkaj, najprv pôjde jeden, to si počkáme, kým ho teda zabije, dobre, takže nejaké 2 minútky na tie 4 reloady, potom vyštartuješ ty, broadside, ty tam plávaj tiež tak 2 minútky, kým ťa nezabije, dobre, to je ako fakt, niekedy to tak ale vyzerá proste, niekedy sa s tým nedá veľmi svíciť, OK, Messina pekný 8. 5300 ostáva 5200, Messina niekde horí. Ešte do toho, tak čo? Výžer, mikrom, jasné je tam, OK. Tak to je číslo 4. Jako na tejto strane vás bolo viac. Jakože teammateov, ale respektíve zelených spoluhráčov, to je do skaly. Není, ale je, väčšina padla. Ale v podstate kompletne všetky tie, jakože třešničky na dvoru, to si vypapal. Tak jeden teda prešiel na overpen, OK. Gnajska niekam uteká, split. Svieti Gnajsku, napravo má Split Iowu, za prdelou má ponorku, ale tú Japonsku, takže tá Japonska, neviem, mne sa asi, mne celkovo tie ponorky sa nehrajú dobre, ale tá Japonska mi dojde úplne taká juželes, ale to je osobný pocit a názor. No Gnajska nám uteká, my máme zatiaľ 4 killy, hovorím zatiaľ, pretože je vám jasné, že keď sa to dostalo na replay ku mne, že to nebude za 4, tak pome. Gnajska, áno, je tu ten broadside, výborne, výborne, tak sa vám to páči. Á, škoda, 4 overpen len za 4700, alebo koľko to bolo, také málo. Ale mám taký akože ľahký a jemný pocit, že Gnajska tam ešte dá šancu na jeden výstrel, pretože nám toto nabíja celkom rýchlo a Gnajska za 2200, je ostáva 2000 a horí. Ktoré granáty budú rýchlejšie, tvoje alebo Azumi? Ty si to myslel, takto je smola. Takto je smola, pretože toto mohlo byť čistý kraken. Dokonca kraken pod 10 minút, čo je teda úplná halus, popravde v tejto hre. Ajova, o krásne, no. Tak ako... Hovorím choreograf a normálne im povedal, že ty brocaj tam, ty brocaj tam, ty brocaj tam. Pekne podľa poradia, presne keď dokončíš jedného, tak sa to zobrá tí druhí. Bože, to je paráda. Ale zase na druhej strane musím povedať, že to není ako keby... Ja sa teraz zastanem. Bol to Kozarus, bol to Kozarus, dobre. Či si nemýlim s tým druhým. Ja sa musím zastať, pretože... To je presne to, čo hovorím, pokiaľ vy sa dostanete ako keby ako bitevka, hlavne s tou francúzskou, keďže to má tú silu alebo tú rýchlosť. Vy keď sa dostanete v nejakom momente tým jedným ako dobrocajdu, tak ono to vážne potom pôsobí, že všetci de facto vám idú jak platení herci broadside. Ale to je presne o tom, že oni vás z tej strany nečakajú a nečaká vás tam väčšina ich týmu, takže ako náhle sa vám tam podarí proste dostať a váš tým ich niekde drží, takže nemajú kadiaľ v podstate utiecť, tak tým pádom ako vy máte vyhrané. No v tomto prípade akože majú tam hore akurát tak Jägera, ale všetci sú na vašej strane doteraz, ale tam vaše lode v podstate bojovali. Alebo teda jeho lode Kozarusové bojovali na CC-čku, tam je vidno, koľko je tam tých mŕtvol, takže... Ako doteraz bolo, prečo vlastne byť uhlovaný opačne. Tie nemáci, prečo to tak mali. No hold. Stále nám toto funguje, ponorčička, výborné. A ešte sme sa aj vyhli torpedám. Ja si myslím, že tejto časti, kde sa budete vyhýbať torpedám, nebudem replayovať. My sme ponorku totálne mysli, je to tak ďaleko, že sme ju vlastne ani
Ani tá, ako keby tá tlaková vlna od toho ju nehodila dole. Ale budeme k nej asi najbližšie, naša ponorka ju netrafila. Bližšie to daj k sebe. No, dobre. To by mohlo fungírovať. Bum bum, a to už bude blab, že? Výborne, tak trakane doba. Výborne. Hýli máme ešte dva, reloader už nemáme žiadny. Jean Bartik nám tam ostal trošku dožuchaný. St. Louis Broadside. S boostom. A aby som St. Louis zadával pred ne ešte viac. Akože ešte trochu by som mu posunul, ale však uvidíme. Ako ti hra povie. A bola tam sice brokovnica, ale. A je učička za 3. Ako ľahkých 140 tisíc popravde. 3 človek by pri 5 kg lomeno 6, keďže chuďak tak najskôr mohla byť jeho. Ja ako som očakával možno 100 litrov viacej, ale zatiaľ je to fajn. A jova minus 8. Ten už stále žije, Bard utiekol preč, Asashi je úplne mimo. Asashi ho teraz torpeda. OK. Tak konečne niekto chytil torpedo, okrem mňa, díky. Lebo už sa tak pozerám na tie replay, ak vy sa vyhýbate všetkým torpedám na tejto planete, len ja ne. Dobre, cez nadstavby, výborne. 400 mu ostalo, tak čo, sekundárka? Ne, on už healuje, lol, tak to je pekné. Pekne sa to zviezlo po pancieri, pretože chudák Vajove to vystrelo akože zle. V podstate. Nadstavby a bude bum, je to tam, výborne, super. Kill číslo 6. Tak, a teraz máme Broadside Jambarta, ktorý ale úplne presne vyšiel ten Broadside, takže super. A už to točí, chuďak, škoda, no. Kto si to zlízne prvý, povedz. Krásnych 9400. No jo. Máte ho kto vyžerať? Ty vole, Asashi, lol. Skoro bolo to po Kozarusovi. Posledný heal nám fakčí, výborný kill číslo 7. Už tam máme 180. Asashi je niekde napravo. Asashi je vytrpil len Colorado a nás, nikoho iného. My to streláme smerom doprava, že St. Louis sa bude točiť. Myslím, že to bolo tak akože dosť predčasné popravde ten výstrel, že... Eko, tam by som počkal asi 3-4 sekundy pred tým, pretože... Je to vybavené, už to niekto píše do druhého týmu, že už má 7. No. A St. Louis Broadside, lebo sa točil cez okraj mapy. A to je ten 8. Je ako krásne, no. V podstate okrem jediného Jambarta, ktorý kládol odpor a nechcel byť Broadside. Tejko to je, kámo, 8 kilov. Fuj, table. A to ešte bacha na to. Ešte tu majú živé Asashio a vlastne, ne že by som predbiehal, ale pripomenieme si, že v podstate... vlastne vyžrali mu toho tu gnajsku, že to netrafil, hej? Že tá brokovnica bola taká, že mysol ju, keď mala možno 500 alebo 600 HPček, keď tam horela, takže vlastne to by bolo kilo navyše, to už bolo v tejto chvíli 9 a to ešte tu naháňame Asashio, no? A problém teda je, že není reloader, není heal a Asashiové torpedo nám urobí bordel. Tak prepíname Hechanda, výborne. Ale pochvalili ho animáci, že výborne zahral. Takže
aspoň trošku taký ten fair play funguje v tej hre. A taká je tá normálnejšia komunikácia sem tam, ako len keď niekto píše, že Team of Debils a podobne. Je to dobré, ako je to dobré, že keď si zahráš a fakt akože zahráš dobre, tak ono to sem tam pomôže, keď ti aspoň 1-2 z toho enemáckého týmu tiež ťa pochvália, že fakt to bolo fajn. No bohužiaľ, toto Colorado dostáva teda Čočkenzi od toho Asashia. To je dosť nepríjemné, Asashia má šialene silné torpeda japonské, takže... A tým, že zrovna sú určené len pre bitevky, prípadne pre lietadlové lode, tak je to taká nepríjemnosť. Toto bola fakt RNG medzera, ty vole, jak na dve Yamata, takže okej. Okay. Aspoň vieme, z akého smeru je Asashio. Takže kade tade sa ideme teda akože uhlovať. Ja by som posielal možno tie nálety ďalej. Neviem, nakoľko to má bar, teraz to nepamätám, ale ďalej. Pretože toto je na tak krátku vzdialenosť, že v prípade, že by bol tu, takto blízko pri tebe už by si vedel. Aha, Asashio je tam. Výborne. Takže Asashio sme našli. Ouu, a teraz tá brokovnica. Brokada trafil ho jeden. Máme tak možno menej ako 50 bodov dokonca aktuálne. Tak ten bol krásny, ešte aj s ohňom. 980 bodov má domáci tým. Asashio nám horí. My čakáme len na reload 3 sekundy. 996. Letí. A ďalšie dva ohne dostal a Colorado vyžralo. Jaj. No dobre. Jako, síce v úvodzovkách len 8, budeme ale rátať 10, dobre? Pretože... Asashio mal od nás de facto 3 ohníky a 100% by to nebol rozdýchal, takže to je bolo fakt 10 kg so Jean-Bartom. Nakoniec 200 000 damage, 1,2 milióna, 4 000 fričov, kamo medaily, jak to absolútne není o čom. 2700 base expov. Je to šialene málo v úvodzovkách, pretože na to, že fakt dal 8 kg, na to, že vyvraždil de facto skoro až 10 ľudí, oficiálne 8, skoro až 10, to znamená väčšinu enemáckého týmu zabil, tak tie base XP, ako mi to malo by minimálne 3000 niečo, bohužiaľ. Je to devina v sedmičkách, tak mu to má znižený príjem, ale inak ako úplne fantastický. Všetkým ponakladal, koľko mohol a samozrejme v čistom tie kredity 1,1 milióna. Jean-Bart je premiovka, aspoň vidíte, ako to funguje s tou lodou, pokiaľ sa fakt človek v podstate postaví správne a tlačí to dopredu s tým, že tí enemáci mu potom doslova vychádzajú jeden za druhým broce. Na toto ten Jean-Bart je úžasný a tá buržu na desiatky tým, že má ešte jednu dielovú väžu navyše, tak je v tom o to je lepšia tá buržuňa vlastne, ale to už je samozrejme tier 10. Každopádne Kozarusovi obrovská gratulka k takémuto fantastickému výsledku. Ja som teda rád, maximálne rád a spokojný, teda, že čo ja som tu chudák 2 dní. Zrovna tuto s Bartikom sa mi úplne nedarilo. A pretože priemerne s tým Bartom dávam tak 143 kg na hru a teraz som mal fakt akože veľmi zlé hry. Povedzme, že 60 a mŕtvy a 80 a mŕtvy a podobne, takže to je hodne špatné pre mňa s tou loďou. Aspoň teraz je vidno, že fakt tá loď je neskutočne dobrá, ten Jean-Bart je neuveriteľne zábavný, skvelý. Není síce úplne najtvrdší, to je pravda, ale pokiaľ človek využije ten potenciál tej lode, tak tá loď ho neskutočne dokáže odmeniť, takže Ujo Kozarus, strašne ďakujem za posledný replay, fakt to bolo brutálne dobré. Vám ďakujem za pozeranie a ja idem asi skomentovať ešte jeden, mám taký dojem, ale možno vám ho nechám na zajtra, skomentujem možno ešte jeden, uvidíme, ako rýchlo sa dokáže toto nahrávať, predsa chcem aj streamovať, tak, že by ste si to porovnali, pretože v niečom tie replay sú spoločné, nebudem predbiehať v čom, a schválne si chcem vlastne ja hlavne pozrieť ten druhý replay, že ako to bolo, pretože tam ma to zaujíma ešte viac, takže Ujo Kozarus, obrovský klobouček, plná perfektnosť hra. A vám díky za pozornosť. My sa počujeme buď v ďalšom videu ešte dneska, alebo dneska na Twitchi, na streame. Takže zatiaľ, pa.